Milí priatelia, pozývame vás na veľkolepú show Hudba bez hraníc, ktorá sa uskutoční dňa 24. septembra 2024 o 17:30 v kultúrnom dome Stráni Kvietná. Medzi nami vystúpia Vašek Žihák zo skupiny Moravians, Vlasta Mudríková, naživo, Rubín, Jozef Opatovský a jeho akadémia, hudobná skupina Kamaraci. Vstupenky v sume 15 € alebo 400 českých korún si rezervujete na uvedených telefónnych číslach alebo zakúpite na obecnom úrade Stráni, prípadne priamo na mieste. O skvelú zábavu sa postará Hudba bez hraníc. Prežite to s nami.